Pri prvom spustení aplikácie Autoplan kniha jazd je potrebné si nadefinovať základné údaje, a to firmu, zamestnancov a nejaké vozidlá. Toto môžeme urobiť buď pomocou ikoniek, ktoré sú tu v lište, alebo cez menu nastavenie, firmy a zamestnanci. Tu na tlačítkom nová firma si nadefinujeme firmu. Sídlo firmy. Určíme si jej právnu formu, v tomto prípade to teda bude právnická osoba, podnikateľský subjekt. Tlačítkom OK potvrdíme a definujeme si zamestnanca kliknutím právo na nový zamestnanec. Dáme priezvisko, meno, titul môžeme zvoliť, bydlisko, evidenčné číslo. Fajku vodič necháme zaškrknutú, aby sme ho mohli používať v knihe jazd ako vodiča. Použiť pracovných ciest v aplikácii Autoplan cestovné príkazy to necháme taktiež zaškrknuté, pokiaľ budeme využívať aj aplikáciu Autoplan cestovné príkazy a budeme na tohto zamestnanca vystavovať cestovné príkazy. Tlačítkom OK potvrdíme. Máme nadefinovanú firmu a jedného zamestnanca. Teraz si nadefinujeme vozidlo. Opäť cez menu nastavenie a vozidla. Tlačítko nové vozidlo. Si môžeme nadefinovať vozidlo. Zvolíme si ikonu. PZ. Osobné forma vlastníctva môžeme zvoliť buď súkromné alebo firmné, podľa toho, či máme vozidlo zapísané v majetku firmy, teda ak je v majetku firmy ABC. A môžeme si určiť už priamo, že prednastavený vodič bude zamestnanec. Môžeme mať zahájenie prevádzky, ale musíme pokiaľ podľa našich potrieb. Prejdeme sa na záložku norma spotreby, kde si vyplníme normu spotreby podľa technického preukazu. Mimo mesta. Momentálne je táto istá technická. Táto istá norma využíva mimo mesta aj v meste. Na záložke PHM si zvolíme pohodnú hmotu. Na záložke tachometer si zadáme počiatočný stav tachometra. Dátumu. Záložka nádrž nám môže, v záložke nádrž si nadefinujeme kapacitu nádrže, zvolíme si sledovanie stavu nádrže. Toto sledovanie stavu nádrže nám bude vypočítavať, koľko máme pohonnej látky v nádrži. Môžeme si vybrať z troch možností, sledovať stav nádrže medzi jednotlivými nákupmi PHM, kde sa predpokladá, že sa natankuje vždy do plnej nádrže, a teda to, čo sa natankuje, sa od posledného tankovania aj spotrebovalo. Je to popísané v tomto okienku. Alebo priemernú spotrebu za mesiac, kde si v koncu mesiacu zadáme stav nádrže a na základe prejdených kilometrov natankovaných pohonných látok a koncového stavu nádrže sa vypočíta priemerná spotreba za mesiac. Alebo sledovať stav nádrže podľa predpokladanej spotreby, ktoré je výhodné pri spätnom vyplňaní knihy jazd, kde tlačítkom pridať si môžeme k nejakému dátumu, opäť 1.1.2014 a času, zvoliť stav nádrže. Chceme to teda sledovať podľa normy, dajme 3. Výchozí stav nádrže. Vidíme, a teraz sa nám bude vždy pri každej prejdenej vzdialenosti z nádrže odpisovať presne táto časť. Ešte v záložke karta PHM si môžeme vyplniť, pokiaľ používame nejaké tankovacie karty,
a v záložke ostatné si môžeme vyplniť obvyklý čas výjazdu na prvú jazdu dňa a obvyklú prestávku medzi dvoma jazdami v dni. OK potvrdíme a môžeme si dať zobraziť knihu jazd konkrétneho vozidla. Týmto je ukončené nastavenie